Kolegovia, chcete odobrať Maďarsku eurofondy za to, že nedodržiava nejaký právny štát a európske hodnoty. A ja sa vás tu chcem spýtať, to, kto rozhodol, čo sú to tie európske hodnoty? Vy ste to rozhodli, alebo tuto pán Šimečka to rozhodol, alebo nebodaj Európska komisia rozhodla, čo sú to európske hodnoty? Rozprávate tu o tom, ale pritom sami dobre viete, že to je čisté protivníctvo, pretože ide o obyčajnú zámienku, tak ako povedali kolegovia z Maďarska, o ideologický trest za to, že maďarská vláda sa nechce podvoliť liberálnej agende. Presne o toto tu ide. Rozprávate to o demokracii, ale nikto z vás nemá ani zďaleka taký mandát, ako má súčasná maďarská vláda, ktorú zvolilo 53% voličov. Získal tu niekto viac percent? Nezískal. Nezískal. A to je to, čo vám vadí, že maďarská vláda je demokraticky zvolená a presadzuje vlastné hodnoty. Rozprávate o demokracii, bol by som veľmi rád, keby ste ju konečne začali aj rešpektovať. A kolegom z Maďarska, mene konzervatívne zmýšľajúcich Slovákov, prajem veľa podpory a veľa silných nervov. Ďakujem pekne. Thank you, Chair. You just ask dear colleague, whoever decided on these European values. Well, my question to you is, do you know which country was the first country to ratify the Lisbon Treaty? It was Hungary. And I think all the values were laid down in the treaties. So don't you think that Hungary was one of those who decided on the values? Thank you. Milá kolegyňa, práve preto, že Maďarsko bolo jednou z prvých krajín, ktorá sa prihlásila k tým európskym hodnotám, snáď má právo rozhodnúť o tom, aké hodnoty sú pre ich vlastných obyvateľov najlepšie. A snáď nechcete vytvrdiť, že to viete z Bruselu lepšie ako samotní Maďari, ktorí žijú v Maďarsku, alebo Poliaci, ktorí žijú v Poľsku. To nemyslíte vážne.